Minulý rok sa primátorskej kvapky krvi zúčastnilo 80 darcov, aj preto sa vedenie popradského magistrátu rozhodlo akciu zopakovať a pomôcť darovať najcennejšiu tekutinu. Jednou z možností, ako pomáhať ľuďom, je darovať krv. Je to vysoko ušľachtilý a humánny zámer, pretože cieľom darovania krvi je záchrana ľudského života. S účasťou darcov bol spokojný aj šéf popradskej transfúznej stanice Pavol Repovský. Za prvé 2 hodiny sa v kreslách vystriedalo 40 ľudí. Veľký sviatok, väčšia účasť na odbere krvi ako bežne, takže som spokojný. Svetový deň darcov krvi pod patronátom primátora mesta bude úspešný. Tradične sa do darovania krvi zapojili aj mestskí úradníci, ktorým bolo odbehnutie z kancelárie za účelom darcovstva dovolené. Aj úradníci mestského úradu prišli a tí, ktorým zdravotný stav dovoľuje, darovali krv, aby tak pomohli všetkým, ktorí túto pomoc potrebujú. Darovanie krvi je bezproblémovou záležitosťou. Po vyplnení formulára a úspešnom zvládnutí 2 zdravotných testov môžete nechať krv prúdiť do pripravených plastových nádob. Všetko, keď sa urobí, čiže zaviduje sa, prejde vyšetreniami, odber krvi, po odberové vyšetrenie do hodiny je urobené. Druhý ročník primátorskej kvapky krvi neprilákal len úradníkov, ale aj ľudí, ktorí prišli na magistrát vybavovať osobné záležitosti. Nielen preto bola druhá primátorská kvapka úspešnejšia ako tá minuloročná.